Protipovodňové vozíky dostali dobrovoľní hasiči z 5 okresov. Nové atrakcie v mestskej záhrade si môžu užívať deti aj dospelí z Rimavskej Soboty. Na Filiakovské hradné hry zavítalo aj tento rok takmer 1500 divákov. V kultúrnom centre Andreja Sládkoviča sa uskutočnil koncert folklórnej skupiny Kmotri a Kmotrovia z Detvy pri príležitosti 10. výročia ich založenia. Ministerka vnútra Denisa Saková odovzdala zástupcom dobrovoľných hasičských zborov z okresu Lučenec, Veľký Krtíš, Rimavská Sobota, Poltár a Revúca celkom 54 protipovodňových vozíkov. Odovzdávania sa okrem dobrovoľných hasičov, starostov obcí, primátorky mesta Lučenec Alexandry Pivkovej a prednostu okresného úradu v Lučenci Branislava Hámorníka zúčastnil aj prezident hasičského záchranného zboru Alexander Nejedlý a štátny tajomník rezortu vnútra Rudolf Urbanovič. Tieto protipovodňové vozíky sú určené obciam, kde práve obec by mala byť prvá v zásahu proti povodňam a pomoci svojim obyvateľom, takže preto ministerstvo vnútra tento projekt realizuje už niekoľko rokov spolu s aj hasičskými autami, ktoré aj vidíme, že teda dejliny prišli pre tieto vozíky. S tým samozrejme, že tá prvá pomoc pre občanov je veľmi dôležitá, kým štátni hasiči sa dostanú možno na viac miest, na viac lokalít, kde sú povodne. A preto starostovia obcí sú radi, že tieto vozíky dostali a myslím, že by bolo najlepšie, keby tieto vozíky zrzaveli v garáži, aby sa nikdy nemuseli použiť, aby tie povodne v tých obciach neboli a nesúžovali obyvateľov. Očakávame, že tie protipovodňové vozíky pomôžu hlavne všetkým susedom dobrovoľných hasičov, kedy prídu nejaké neplechy toho počasia a treba odstraňovať následky a pomáhať tým najbližším aj na úkor toho času, čo by mohli stráviť s rodinou. O vozíky žiadali samosprávy prostredníctvom projektov. Reagovali tak na výzvu ministerstva vnútra. Kľúčom v rozhodovaní, ktorým zborom budú vozíky pridelené, bolo riziko hrozby povodne, ako aj aktivita samotného dobrovoľného zboru. Postupne sa snažíme vybavovať vlastne pozitívne všetky obce na vzhľadom na tieto požiadavky. Je to v takých vlnách, pretože dnes sme rozdali napríklad 52 kusov týchto protipovodňových vozíkov v tomto regióne, ale celkovo plánujeme po Slovensku postupne odovzdávať zhruba 840 kusov, takže všetky obce, na ktoré neprišlo teraz, príde určite v tej ďalšej fáze. Je snahou, ako pani ministerka povedala, aby dobrovoľné hasičstvo stalo z popola, aby teda všetky obce sa mohli do týchto projektov zapojiť. Vo vybavovaní zborov technikov ministerstvo plánuje pokračovať. Pripravené sú už aj prvozásahové vozidlá Iveco. V tomto roku ich do obcí vyexpedujú približne 100. V ďalšom období by chceli pridať ešte ďalších 700 aut. Mesto Filiakovo sa stalo partnerom ďalšieho medzinárodného projektu Interreg, ktorý je zameraný na vytvorenie akčných plánov zamestnanosti na oboch stranách hraníc Novohradského územia. Projektové zámery predstavili na stretnutí s médiami predstavitelia zúčastnených miest. Za Filiakovo sa ho zúčastnil primátor mesta Attila Agoč. Projekt, ktorý sme s maďarskými partnermi podali, sa volá OS medzi M3 a R2 ako rýchlostnou komunikáciou na Slovensku. Netreba si tu ale predstavovať výstavbu nejakej konkrétnej infraštruktúry, komunikácie, teda ciest, ale skôr nejaké pomyslené prepojenie po osi tých zamestnávateľov, ktorí po tejto osi robia. Prvotným cieľom je vytvorenie a podpora akéhosi backgroundu pre tých najväčších transnacionálnych zamestnávateľov, ktorí sú v regióne od Hatvanu, od Boš až hore cez Lučenec až po Zvolen. S tým, že vedúcim partnerom na slovenskej strane je mesto Filiakovo, jednak aj hlavného veľkého projektového balíka, ale aj najväčšieho projektu na slovenskej strane, a to je obnova hnedých priemyselných polí, teda brownfieldov vo Filiakove na území bývalého kovosmaltu, kde teraz chodíme a obzeráme, ktorú časť by sme vedeli odkúpiť. Rozmýšľame o 1 hektári, 2 hektárov, kde by sme chceli postaviť nejakú novú priemyselnú halu, pritiahnuť investora a cez jeho nájomné začať obnovovať ostatné časti. Mesto má v rámci všetkých zámerových projektov v celkovej hodnote približne 5,9 milióna eur, z ktorých dotácia Európskej únie 4,4 milióna a štátna dotácia necelých 300 tisíc eur. Zadefinovaný tento svoj vlastný projekt, ktorého hlavnou úlohou je vytvoriť kvalitné podmienky a prilákať investora, ktorý by vytvoril nové pracovné miesta. Okrem mesta Filiakovo tam budú mať projektové prvky aj ďalší malí a strední podnikatelia, jedna rodinná nástrojáreň, poskytovateľ internetu a zapojíme aj rôzne soft projektové prvky cez občianske združenia a cez Filiakovskú strednú odbornú školu.
Na tlačovke v Šalgotariáne svoje projekty priblížila aj maďarská strana. Som rád, že som sa dnes mohol stretnúť s mojim kolegom na slovenskej strane, predsedom Banskobystrického kraja Jánom Lunterom. Mali sme príležitosť porozprávať sa o našich možnostiach spolupráce a tiež o troch projektoch, ktoré spoja naše župy a budeme ich v blízkej dobe realizovať. Dva projekty sa týkajú výstavby dvoch mostov v Ipeľskom predmostí a vo Vrbovke a tretí má vytvoriť os hospodárskej spolupráce od Hatvanu po Lučenec až Zvolen, kde lídrom projektu je mesto Filakovo, čomu sa veľmi tešíme. Na tlačovej konferencii svoju radosť zo stretnutia zástupcov oboch žúb a z možnosti spolupráce vyjadril aj predseda Banskobystrického samosprávneho kraja Ján Lunter. Je dôležité, aby sme naše susedské vzťahy upravili tak, aby tá spolupráca vo všetkých oblastiach, ktoré sú možné, to znamená v tom kultúrnom dedičstve, ktoré máme obidve strany, takisto prírodné bohatstvo, ktoré navzájom máme, takisto pracovné príležitosti, ktoré sú k dispozícii, a takisto aj samospráva, ktorá existuje na jednej a na druhej strane, aby sme to spoluprácu rozvinuli. A môžeme povedať, že spoločenstvo, do ktorého sme vstúpili, ktorého sme členmi Európskej únie, nám aj finančne ponúka riešenia, ako rozdeliť aktivity, ktoré potrebujeme spraviť do prioritných osí. Detailne vypracovanú, skonkretizovanú žiadosť práve na vytvorenie koridoru pre investorov a zníženie nezamestnanosti v regióni musí Filakovská samospráva podať do konca tohto roka. Realizácia projektu bude prebiehať v nasledujúcich dvoch rokoch. Seriózne obchodné spoločnosti v rámci svojej nekomerčnej činnosti vo väčšine prípadov hľadajú možnosti na to, akým spôsobom by vedeli pomôcť zlepšiť životné podmienky ľuďom žijúcim v danom regióne. Spoločnosť Lidl už viac ako 2 roky v rámci tejto činnosti stavia po Slovensku detské ihriská, ktoré väčšina ľudí pozná ako žihadielko. Som veľmi rada mene spoločnosti Lidl, že si môžeme dovoliť postaviť a venovať sa postaviť takéto ihrisko a venovať sa spoločenskej zodpovednosti a tzv. CSR projektom, ktoré sú predovšetkým zamerané na detičky a takisto aj na životné prostredie. Takže práve preto ihrisko, a keďže včielka Maja je známejšia aj z mojich detských čias, tak naozaj myslím si, že je veľmi dobrý motív na detské ihriska. Doteraz spoločnosť postavila 24 takýchto ihrisk a práve v sobotu, 23. júna, na základe hlasovania, ktoré prebehlo na začiatku tohto roka, bolo jedno z týchto ihrísk slávnostne otvorené po vynovenej mestskej záhrade v Rimavskej Sobote. Naozaj musím povedať, že to prostredie, ktoré je tu, ten taký mestský park, je naozaj veľmi milý, veľmi pekný a že sa stane naozaj takým hodným miestom pre rodičov, starých rodičov a môžu naozaj tráviť svoj čas so svojimi deťmi a ratolesťami. Krásnych až neuveriteľných 126 055 hlasov rozhodlo o tom, že Rimavská Sobota vo svojej kategórii obsadila druhé miesto za víťazným Breznom. No ihrisko v hodnote 87 tisíc eur sa na základe kritérií postavilo v prvých dvoch mestách s najvyšším počtom hlasov. V mestskej záhrade nie z vlastných peňazí, čiže nie z mestského rozpočtu, ale z cudzích zdrojov pribudlo jedno krásne, nádherné detské ihrisko. Hoci sme ho doplnili vlastnými nejakými tými ešte atrakciami pre deti. Pán primátor, spokojnosť? Áno, musím povedať, že áno. A treba sa tu v každom prípade poďakovať občanom mesta Rimavskej Sobote. Treba sa poďakovať všetkým mamičkám, rodičom, starým rodičom, priateľom, kamarátom, všetkým tým, ktorí sa podielali na tom, že dneska 23.6. sme mohli otvoriť toto nádherné detské ihrisko. Anka, vy ste jedna z iniciatóriek, ktoré vlastne burcovali mamičky a aj ostatných obyvateľov mesta Rimavská Sobota a aj ostatného regiónu širokého, aby hlasovali za toto ihrisko. Asi aj vy máte dneska dobrý pocit. Samozrejme, myslím si, že ako každá maminka, každý ocko, každý jeden človek, ktorý zahlasoval za naše mesto, za Rimavskú Sobotu, je úplne šťastný, nadšený a v prvom rade sme hrdí, že sa nám podarilo dosiahnuť takýto úspech, že sme sa dokázali krásne spojiť celé mesto a že sme si to vysúťažili, to nádherné druhé miesto. A teraz, keď fyzicky vidíte, ako to ihrisko vyzerá, máte so sebou aj dcery, tak asi duplovaná spokojnosť. No samozrejme, konečne už máme kam chodiť, máme to úplne úžasnú záhradu, kde máme neskutočne veľa vecí, príležitostí pre deti, takže tešíme sa. Samozrejme, že najväčšiu radosť z nového ihriska mali samotné deti. Čo ste dneska už vyskúšali tu na tomto detskom ihrisku, Anabelka?
No, sme sa pleca malovali a ešte sme išli. Ešte ste išli kde? Sevka. Áno. Lauri, ty si čo vyskúšala? Najskôr sme sa baľovali a potom sme dostali kartičky. A teraz budete čakať na vystúpenie trpaslíkov alebo pôjdete domov? Pôjdeme na vystúpenie trpaslíkov. A na? Cukrovú vatu. Super. Aj mňa pozvete? Áno. Pravý opak. Si šíši, veľo všetko by sme prišli. Na málo nestačí. Po slávnostnom prestrihnutí pásky, ktoré za asistencie zástupkyne spoločnosti Lidl, Natálie Marhavej a primátora Rimavskej Soboty Jozefa Šimka previedli deti, si už deti mohli vyskúšať všetky atrakcie, ktoré toto moderné a bezpečné ihrisko ponúka. Súčasťou slávnostného otvorenia bol aj celodenný program, v ktorom nechýbala včielka Maja či populárni televízni trpaslíci. V sobotu sa okrem tohto ihriska odovzdala do užívania aj zrekonštruovaná mestská záhrada. Po 2 rokoch poctivej práce, tak takmer v centre mesta Rimavská Sobota vznikla oddychová zóna, ktorú Soboťanom môže závidieť väčšina miest. Dnes môžem povedať, že je to nádherná mestská záhrada, ktorú nám môžu zavidieť alebo zavidia, možno že viacerí občania jednotlivých obcí a miest v rámci celej Slovenskej republiky. Ak sa pozrite na tú záhradu, všetko je zrekonštruované. Či to je plot, či túto sociálne zariadenia. Vybudovali sme tzv. Most lásky, kde sme sa inšpirovali i s tým francúzskym mostom, kde už naši občania kvačkajú tam kladky na to, aby si uchovali svoju lásku na celý život a hádžu kľúčiky do vody. Nemáte obavy, že tieto investície výjdu na zmar aj vinou vandalov? Vôbec nie, pretože nasadili sme tu 8 kamier a v podstate aj mestská polícia je tu deň čo deň a mám taký pocit, že aj občania si ustrážia svoj majetok. A ja som presvedčený, že keby aj k dačomu došlo, tak určite toho, by som povedal, nespratníka, ktorý by nám chcel poškodiť túto našu mestskú záhradu, že chytíme a určite urobíme s tým krátky proces. Priestor mestskej záhrady už môžu od soboty využívať aj cyklisti či korčuliari. K dispozícii majú presne 1 kilometer dlhý, čerstvo vyasfaltovaný okruh. No a keď do jesene pribudne v mestskej záhrade aj sľubovaná fontána, spokojnosť obyvateľov sa ešte zvýši. V Rimavskej Sobote už tradične na záver školského roka primátor mesta Jozef Šimko pozýva na radnicu najlepších škôlkarov, žiakov a študentov všetkých materských, základných a stredných škôl, aby im poďakoval za dosiahnuté výsledky. Po vstupe primátora do obradnej miestnosti na Rimavsko-sobotskej radnici sa krátkými kultúrnymi vystúpeniami predstavili niekoľkí talentovaní škôlkari a školáci. Po týchto vystúpeniach sa slova ujal primátor Rimavskej Soboty Jozef Šimko. Dnes práve v tejto chvíli sa stretávam s vami, ktorí ste v tomto školskom roku, ktorý sa za pár dní skončí, boli vo vašej škole aj týmito ideálmi, na ktorých bola škola veľmi hrdá a ktorí ste robili skutočne dobré meno. Vítam vás na radnici nášho krásneho mesta. Stretli sme sa tu pri milej a pre vás slávnostnej príležitosti, počas ktorej vám odovzdám v prvom rade ďakovný list za vaše dosiahnuté úspechy v priebehu minulého školského roka.
Návrhy na ocenenie školákov predložili primátorovi vedenia jednotlivých škôl a školských zariadení. Za vynikajúci prospech a výsledky dosiahnuté v rôznych súťažiach a olympiádach v školskom roku 2017-2018 si potom viac ako 20 školákov zo všetkých škôl a školských zariadení prevzalo ďakovný list primátora mesta, malé darčeky a kvety. Mnohí z ocenených úspešne reprezentovali Rimavskú sobotu nielen v regióne a na Slovensku, ale aj v zahraničí. Sme pyšní na to, že z našich škôl vychádzajú v prvom rade vzdelaní, šikovní a sebavedomí žiaci a študenti, ktorí sú schopní obhájiť svoje vedomosti vo veľkej konkurencii škôl aj na krajských či celoštátnych súťažiach. Vy ste sa v tomto školskom roku stali pýchou školy nielen za vynikajúci prospech, ale aj vzorne ste reprezentovali školu a tým aj naše krásne mesto Rimavskú sobotu. Pre každého z týchto školákov bolo získanie tohto ocenenia veľmi príjemným prekvapením. Čo si myslíš, čo zavážilo, že ťa vlastne vaša škola nominovala na toto stretnutie s pánom primátorom? V čom si lepšie ako tí ostatní, si myslíš teda? Neviem, tak ja mám rada šport, tak v žude. Mám rada judo, takže asi v tom. A škola ako ti ide? Pohoda, či sa bude mať jednotky. Čiže tvoju športovú alebo ďalšiu budúcnosť vidíš v tom športe alebo v nejakom ďalšom štúdiu? Tak, ja by som chcela ísť na športové gymnázium do Bratislavy. V športe to viac vidím. Jirko, čo si myslíš, že čo zavážilo, že vlastne ty si dostal pozvanie dneska na túto milú akciu na stretnutie s pánom primátorom? Tak, hlavne to, že som bol na celoštátnom kole z biológie. Taktiež som sa zúčastnil súťaže Zlaté krajiny, kde som písal rozprávky a o mnoho viac. Mirko, určite pri týchto svojich aj mimoškolských aktivitách nerozmýšľaš nad tým, že dostanem nejaké ocenenie. Kvôli čomu to robíš? Tak robím to hlavne kvôli svojmu dobrému pocitu, ale aj preto, aby na mňa boli rodičia hrdí. V závere svojho príhovoru sa pán primátor ešte raz poďakoval všetkým oceneným školákom, pedagógom, ale aj rodičom za ich vynikajúcu prácu. Prajem vám slniečko v očiach a úspechy v školských hlaviciach. Som skutočne rád, že aj ja sa môžem s vami na tomto mieste oznámiť a vyjadriť vám v prvom rade moje poďakovanie. Samozrejme, že dosiahnuté výsledky neprichádzajú sami od seba. Z úprimného srdca ďakujem aj vašim rodičom, a samozrejme aj pedagogickým pracovníkom, ktorí sú vami pri týchto úspechoch v každom prípade a každý deň na pomoc. Úplný záver tohto slávnostného aktu už patril členkám Zboru pre občianske záležitosti a malému pohosteniu, ktoré pre prítomných pripravila Rimavsko-sobotská radnica. Po 19. krát sa na Fidakovskom hrade uskutočnilo zaujímavé dvojdňové podujatie zamerané na dávnu históriu nášho územia. Na Fidakovské hradné hry k nám v polovici júna zavítali opäť rôzne historické skupiny a družiny zo Slovenska i z Maďarska, zamerané na obdobie stredoveku. Program mal názov Turci na hrade. Ten program je väčšinou taký rovnaký alebo podobný, takže tohto roku sme sa rozhodli, že to trošku spestríme, aby to bolo zaujímavejšie pre našich návštevníkov. Preto sme tentokrát celý program zostavili tak, že sme sa zamerali na to turecké obdobie, na tureckú, teda osmanskú kultúru, každodenný život, remeselníctvo, vojenstvo, takže všetko, čo je turecké, je tu vo Fidakove. Osmanskej téme boli venované aj všetky sprievodné aktivity. Na divákov tu čakali ochutnávky dobových jedál, ukážky bojov tureckých vojsk, rozprávky Tisíc a jednej noci, protiturecký tábor, spievanie mezuína, ukážky tureckých zbraní, brnenia a jednoduchých dobových krojov. Prekvapili aj orientálne spoločenské hry alebo možnosť vyskúšať vodnú fajku. Zaujímavú ponuku dobových jedál pripravili členovia domácej historickej skupiny Defensores. Dneska sme sa tu predstavili konkrétne s kuchyňou zo 16. a 17. storočia. Našou úlohou bolo pracovať polku prasiatka, ktorú sme dostali a pripraviť ako pre návštevníkov, tak aj pre účastníkov pochutiny z bravčového mesa. Pripravili sme klasické pochutiny, ako sú napríklad varené meso, v kotline s
pečeň, pľúca, proste vnútornosti. Okrem toho sme spravili škvárky, vypiekli sme dokonca aj bravčové kože, ktoré, čo vlastne nazývame uhorské čipsy. A ďalej sme také ako špeciality pripravili mesové rolády plnené sladkou plnkou, teda mesové rolády plnené sladkou plnkou, plnené sušenými slivkami a sušenými marhuľami. Druhú roládu sme pripravili plnenú nakrájanými hubami. Okrem toho sme pripravili meso na víne so sušeným ovocím a meso na čiernom pive. Fajnotky boli aj pri iných stánkoch a tak takmer 1500 návštevníkov podujatia o hlade a smede veru nebolo. Druhý deň podujatia patril aj tento rok medzinárodnej súťaži v historickej lukostreľbe, ktorej organizátorom bolo domáce občianske združenie Filakovskí vlci. O titul lukostrelec Novohradu a hodnosť obranca Filakovského hradu súťažilo viac ako 130 lukostrelcov mužov i žien zo Slovenska i z Maďarska. Najviac sa darilo Szilárdovi Termanovi z Maďarska. Isté je, že na teraz už Turci ani bojovníci na hrade nie sú a Hradné múzeum vo Fidakove sa teší na všetkých návštevníkov počas celej sezóny i na ďalších podujatiach. V kultúrnom centre Andreja Sladkoviča v Detve sa v nedeľu 17. júna uskutočnil koncert folklórnej skupiny Kmotri a Kmotrovia z Detvy. Rok 2018 je pre skupinu významný. Už ako občianske združenie oslavuje 10 ročnicu svojho založenia. Vznikli sme roku 2008 ako Kmotri z Detvy. Bolo to na podnet pani Anky Ostrihoňovej, ktorá vlastne nás všetky ženy zavolala, aby sme išli spievať na Peťkovo Purbekovo CDčko. Tam sme sa zozbierali bývalé speváčky a súboristky. Medzi nás, ženy, pribudli aj naši chlapi, tanečníci. Je nás 11 členov, z toho sú dvaja naši páni muzikanti, Ďurko Krahulec a Peťko Uhrín, ktorým veľmi pekne ďakujeme, že nám teda robia ten doprovod pri tých našich pesničkách. Základným pilierom fungovania sú piesne a prvky ľudovej kultúry z Podpoľania za doprovodu heligóniek. Kmotrovský kolektív má za sebou účinkovanie na festivaloch doma i v zahraničí. A zdá najväčším doterajším úspechom bola účasť na regionálnej prehliadke ľudových hudieb v Litave, kde si skupina vyspievala Zlaté pásmo. Pri príležitosti tohto 10. jubilea našej folklórnej skupiny sme sa rozhodli vydať aj profilové CD prvé pod názvom Piesne časom utkané, kde je taký prierez piesní, ktoré s nami idú počas tých 10 rokov fungovania skupiny a tešíme sa tomu, že v podstate keď to CDčko bolo krstené už v apríli v Piešti v kultúrnom dome, máme veľký ohlas a pozitívne ohlasy od ľudí a to je taká nejaká spätná väzba aj na našu skupinu, takže sme radi za toto a ďakujeme za prijatie. Čo sa týka nejakého repertoáru, tak je to prevažne repertoár samozrejme Podpoľania, pretože odtiaľ všetci pochádzame, nie je to len Detva, ale sú to aj okolité obce a snažíme sa teda viac menej prezentovať tie staré pôvodné piesne a v takej tej prirodzenej autentickej forme ich podávať aj divákovi. Slávnostné podujatie, ktoré zrežíroval a odmoderoval Roman Malatinec, sa niesol v duchu skvelej atmosféry. Pre divákov bol pripravený zaujímavý program. Okrem Kmotier a Kmotrov z Detvy, pódium zabrali a priazeň divákov si získali aj členovia folklórneho súboru Podpoľianskí vrchári a hostia Peter Šichta a Anton Ľupták. Sabov grafický lučenec je medzinárodná súťaž, ktorá sa teší veľkej obľúbe u výtvarníkov všetkých vekových kategórií. Potvrdil to aj aktuálny 21. ročník, do ktorého prišlo 264 výtvarných prác nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Prekvapilo, alebo teda potešilo nás hlavne,
že koľko fantázie majú účastníci, že ako z rôznych uhlov pohľadu vlastne znázornili tému cestovanie. Nie len cestovnými dopravnými prostriedkami, ale aj fantáziou, časom a vôbec teda vzduchom, vodou. Takže je to veľmi podnetné a myslím si, že je to chválihodné z hľadiska teda všetkých nás, že táto súťaž pokračuje a že dáva príležitosť nadaným ľuďom, deťom aj dospelým, aby nejakým spôsobom trošku pohli svojou fantáziou a zaoberali sa s danou témou. Výsledkom súťaže je výstava, ktorú v Mestskom múzeu v Lučenci otvorili slávnostnou vernisážou, spojenou s odovzdávaním cien autorom najlepších prác. Grafiky hodnotili odborníci v tejto oblasti a ako sami prezradili, ich úloha nebola jednoduchá. Tá grafika tam bola prevažne väčšina prác v podstate, ale tá fantázia detí je úžasná v podstate. A v podstate mňa najviac oslovil najstarší účastník, ktorú urobil takú krásnu prácu, že proste nedalo sa o to otrhnúť oči. Organizátori súťaže, ktorými sú Mesto Lučenec a Lukus, Mestské múzeum, zároveň vyhlásili ďalší ročník súťaže. Talentovaní výtvarníci už teraz môžu začať pracovať na svojom diele na tému vesmír. Aj tento rok majú deti možnosť osláviť začiatok prázdnin na obľúbenej akcii NetSpace deťom. Na všetkých zúčastnených čaká zaujímavý sprievodný program, pri ktorom si na svoje prídu malí aj veľkí. O zábavu určite nebude núdza. Viac k udalosti hovorí spoluorganizátor Jozef Pavlov. Podujatie NetSpace deťom sa koná tento rok už po 6. krát. Koná sa tradične pri príležitosti konca školského roka a začiatku letných prázdnin. Tradične sú pripravené rôzne nafukovacie atrakcie a takisto maskot. Tentokrát sme zvolili maskota Nema, ktorého pozná naozaj každé dieťa. Okrem toho je pripravená cesta rozprávkovým lesom, ukážka prvej pomoci od zdravotníkov zo Slovenského Červeného kríža vo Zvolenie, ďalej ukážka elektromobility, skautský kútik, elektromotorky, tvorivé dielne. No a pravidelne dávame aj nejakú takú novinku, ktorá sa v detve nestretáva. Pred dvoma rokmi to bol dinosaurus, minulý rok to boli lukostrelci. Tentokrát to bude veľký simulátor kravy, kedy si môžu deti a rodičia vyskúšať dojenie. Podujatie NetSpace deťom začne v nedeľu 1. júla o 13. a potrvá až do 17. hodiny. Vstupné pre jednu celú rodinu je symbolické 1 euro. Všetkých vás srdečne pozývame do areálu 4. základnej školy v Detve. Slovenský olympijský výbor už od svojho vzniku v roku 1993 každoročne počas 3. dekády júna na počesť obnovenia olympijského hnutia organizuje rôzne aktivity, predovšetkým beh olympijského dňa. Odozvu to má predovšetkým v školách a tie si počas tohto dňa spestrujú program aj inými športovými disciplínami. Tak tomu bolo tohto roku aj na Rimavsko-Sobotskej obchodnej akadémii. 5. rok robíme olympijský deň, organizujeme ho na základe výzvy, ktorá nám prišla a zistili sme, že tento deň je úžasný pre deti, pre kolegov a zapájajú sa všetci, či do disciplín, či do organizovania. Veľmi sú atraktívne netradičné disciplíny, keď súťažia učitelia so žiakmi, oni majú z toho veľkú radosť, tak sme sa rozhodli aj teraz to takto urobiť. Takže dneska neučíme a zabávame sa všetci spolu. Veľkým pozitívom olympijského dňa v obchodnej akadémii je aj účasť všetkých študentov a pedagógov s výnimkou maturantov, ktorí už pred niekoľkými dňami brány školy opustili. Každá trieda nastúpi, má svojho maskota, máme oficiálne začiatok, olympijskú hymnu, príhovor a potom každá trieda si určuje zástupcov triedy do jednotlivých disciplín. Potom, keď bude beh, tak tam sa zapája každý, do pilatesu ten, kto chce, ale myslím si, že každý istým spôsobom je zapojený do nejakej disciplíny, aj žiaci, aj učitelia. Pani riaditeľka už spomenula niekoľko disciplín, no to nebolo zďaleka všetko, čo na súťažiacich v tento deň čakalo.
Základom olympijského dňa je olympijský beh, takže ten sme zachovali s tým, že ešte žiaci plnia aj vedomostný test s olympijskou tematikou. Chceli sme tento deň trošku zatraktívniť, takže sme dali netradičné disciplíny, ako je fúrik, beh so spolužiačkou na chrbte, preťahovanie lanom a plank. Okrem toho bol v programe futsal zmiešaných tímov, ale aj badminton, aerobik, zumba či stolný tenis. Atraktívne boli najmä súboje medzi študentmi a učiteľmi. Chceli sme, aby aj žiaci si zmerali sily s učiteľmi, aby ich to trošku povzbudilo do výkonov a aby cítili, že tento deň je netradičný, že trošku vypnú z tých školských povinností a zašportujú si. Voľný deň ešte pred klasifikačnou poradou na konci školského roka si samozrejme najviac užívali samotní študenti. Olympijský deň víta na príležitosť na to, aby ste si vyskúšali svoje sily a iným spôsobom, čiže šport. Ako vy máte ďaleko alebo blízko k športu? Dosť blízko. Aktívne športujem už 5 rokov. Čo hovoríš na to, aké disciplíny na dneska boli pripravené? Také normálne, ako boli aj minulý rok. Veľa sa toho nezmenilo. Také, že každý by to mal zvládnuť. Simonka, ty si ako na tom so športom? Tak ja k športu nemám až tak blízko, ale tento deň stále vieme oceniť všetci na tejto škole tým, že sa neučíme a disciplíny boli super, podľa mňa. Zatiaľ preťahovanie lanom, čo sme zvládli. Aj keď vyhodnotenie jednotlivých súťaží bude až na konci školského roka, nikomu to neprekáža. Vyhodnotené to bude na konci školského roka 29. júna, keď rozdávame vysvedčenie, tak zvykneme robiť vyhodnotenie aj tejto súťaže. Najlepšia trieda prvý týždeň v septembri nemusí prísť do školy. No, uvidíme. Ak to takto zverejníte, musím porozmýšľať. Moto hýb sa, uč sa a objavuj. Tri piliere olympijského dňa bolo aj tohto roku v obchodnej akadémii v Rimavskej Sobote zásluhou študentov, ale aj ich učiteľov skutočne naplnené do poslednej bodky. Viac ako 10 rokov ožíva koncom júna futbalový štadión Fidakovského FTC, či tunajšia kolkáreň a dokonca už aj atletická dráha. Aby si tu desiatky záujemcov rôzneho veku o súťaže v minifutbale, v kolkoch či pár atletických disciplín otestovali svoju šikovnosť a kondičku. Tri turnaje a súťaž v atletike pripravuje Komisia pre školstvo, mládež a šport. Som rád, že sa Komisii mládeže a športu pri Mestskom úrade podarilo opäť zorganizovať toto pekné dopoludnie, športová akcia, ktorá spája ľudí nielen Filakovčanov, ale aj kamarátov a priateľov z okolitých dedín, ale aj z blízkeho Šalgotarianu. Táto akcia sa počíta, alebo ju pripravujem už ako ukončenie futbalovej sezóny, nakoľko pred týždňom skončila futbalová sezóna a tento víkend je taký prvý voľný, kde si oddychneme, podebatíme, vlastne zhodnotíme celý rok a spoločne sa zabavíme a zašportujeme. So záujmom sa do aktivít osobne zapojil aj súčasný tréner Fidakovského Ačka, ktoré si dokázalo pod jeho vedením udržať účasť v 3. lige. Okrem radosti z vlastnej hry vyjadril tiež spokojnosť s ukončením sezóny. Máme za sebou úspešnú druhú polovicu sezóny. Hoci sa zdalo zotrvanie v 3. lige nemožné, teraz sa z neho tešíme. Chcem teraz veľmi poďakovať vedeniu mesta, občianskému združeniu FTC a úžasným fanúšikom za ich neskutočnú podporu počas celej sezóny. Cítili sme ju. A teraz sa idem trochu rozohriať, aby som si tiež zahral tento pekný turnaj. Zahraničnú účasť posilnilo aj družstvo starých pánov zo Šalgotariánu, ktoré už naše športové podujatie pozná. Pozvanie na turnaj nás potešilo, lebo nie sme tu prvýkrát a naše kontakty s Filakovčanmi trvajú už dosť dlho. Stretávame sa s nimi často na súťažiach a verím, že aj dnes si odnesieme podobný úspech ako v minulosti. Úžasná športová nálada vládla aj medzi deťmi na atletických súťažiach. Všetky 4 základné školy postavili družstva na štafetu 4x60 metrov a tiež aj na ďalšie disciplíny, a to šprint na 60 metrov, skok do diaľky a hod kriketovou loptičkou. Pre viacerých malých športovcov to bol prvý súťažný zážitok z atletiky. Ďalší turnaj už prebiehal vo vnútri, teda v priestoroch kolkárne, kde sa konala súťaž dvojčlenných družstiev. Naša komisia robí toto podujatie už 4. rok. Toto podujatie sa konalo viac menej, bol to len fotbalový turnaj dospelých.
do ktorého sa podarilo s predsedom komisie dosadiť aj fotbalový turnaj mládeže. Veľmi rád som, že aj šport, ktorý zastrešujem ja, sa dostal do tohto turnaja, ktorý prebieha ako turnaj o pohár predsedu FTC Filakovo. Týmto by som mene komisie chcel poďakovať mestu, takisto občianskému združeniu FTC Filakovo za vytvorenie týchto podmienok a kolegom v komisii za dobrú spoluprácu. Výsledky jednotlivých turnajov nájdete v najnovšom čísle mestských novín Filakovské zvesti. Najmenší športovci z regiónu sa stretli na ďalšom ročníku detskej olympiády materských škôl, ktorá sa už tradične koná v areáli základnej školy Laca Novomestského pod organizačnou taktovkou Lučeneckého olympijského klubu. Cieľom tohto podujatia ako každý rok je vlastne aktivizovať, poukazovať na nedostatok pohybovej aktivity. Možno povedať, tento celý projekt sa nesie v takých troch heslách, a to športuj, hýb sa, vzdelávaj, objavuj. To je vlastne také motivačné heslá, ktoré boli naplnené aj dneska. Podujatie ponúklo návštevníkom aj športovcom všetko to, čo sa na olympiádu patrí. Ale najmä zápolenia v rôznych športových disciplínach. Deti súťažili s obrovským odhodlaním zvíťaziť, veď tí najlepší mali možnosť postaviť sa na stupne víťazov. Tradičné disciplíny atletické to boli skok z miesta, hod kriketovou loptičkou a rôzne druhy behov, štafetový beh, beh vo vreci a samozrejme beh na 30 až 40 metrov. Toto bola naša náplň športová a myslím, že sa vydarila. Podujatie je určené pre deti od 4 do 7 rokov. Zúčastnilo sa ho 15 materských škôl z regiónu. 150 pretekárov malo jedinečnú možnosť si nielen zašportovať, ale tiež zažiť čaro olympijskej atmosféry na 22. ročníku olympiády materských škôl. Protipovodňové vozíky dostali dobrovoľní hasiči z 5 okresov. Cezhraničný projekt Interreg spája obe župy Novohradského územia. Nové atrakcie v mestskej záhrade si môžu užívať deti aj dospelí z Rimavskej Soboty. V Rimavskej Sobote si na záver školského roka primátor mesta Jozef Šimko pozýva na radnicu najlepších škôlkarov, žiakov a študentov. Na Filakovské hradné hry zavítalo aj tento rok takmer 1500 divákov. V kultúrnom centre Andreja Sládkoviča sa uskutočnil koncert folklórnej skupiny Kmotri a Kmotrovia z Detvy pri príležitosti 10. výročia ich založenia. Ďalší ročník výtvarnej súťaže Sabov grafický Lučenec s podtitulom Cestovanie. Začiatok prázdnin v Detve už tradične otvorí podujatie Netspace deťom. Študenti a učitelia Rimavsko-Sobotskej obchodnej akadémie si vyskúšali aj neolympijské disciplíny. V Lučenci si škôlkari zmerali sily na okresnej športovej olympiáde. Mestský športový deň na štadióne FTC vo Filakove spája športovcov školy i širokú verejnosť.